Že z našej strany, keď mám hodnotiť moje družstvo, tak to nebol najhorší zápas. Veľmi dobre sme začali, len ma mrzí, že v tej druhej časti prvého polčasu sme nevyužili ten náš náskok, keď aj super bol taký skoro zľaknutý a nebol vo svojej koži, naopak my sme takou zníženou aktivitou a miestami pasivitou sme im dovolili sa vrátiť do hry a dokonca tak, že už pomaly som mal obavy, či super nezíska väčší náskok. Prišiel polčas, sme si povedali, čo sme robili dobre, čo sme robili zle. Zhodnotili sme veci, čo máme dávať dôraz v druhom polčase. No a si myslím, že sme zvládli tú našu úlohu dobre, že sme ten zápas mali pod kontrolou v druhom polčase, že sme boli lepší v herných činnostiach a hlavne v obrane a s tým spojený aj na brankárskom poste, no a potom ten výsledok sa ukázal taký, aký bol.